Helembaj, Kubisky, Helembaj, Kubisky, Diony Pomáci sú absolútnej tichosti a chytá! Hartmedia je v Líge Majstrov. To je fantázia, to je Ahojte sukulenti, vitajte pri epizóde 64, kde sa pozrieme na posledný duel majstrovskej Petržalky proti druhej MŠK Žiline. Budete sa dívať na najmenej napínavú epizódu zo všetkých. V tomto kole naozaj o nič nejde. Majster je jasný, druhé miesto je jasné. Barážové miesto je jasné, vypadávajúci je jasný. Jediná vec, o ktorej sa tu nejaké týmy bijú, je priamy duel Slovana so Spartakom Trnava, kedy ak Trnava zvýťazí, predbehne Slovan, skončí tretia. Ak nie, tak Slovan si udrží svoje tretie miesto a pôjde on do Európskej konferenčnej ligy. S tým teda, že Trnava, Dunajská streda, a Zlaté Moravce sa stretnú v súboji o to, tom barážovom o, to, kto sa predstaví v Európe ako ten tretí tím z našej ligy. Ale inak naozaj taký pohodičkový deň, môžeme sa rozprávať o čom len chcete, trošku je to ale problém zistiť, o čom sa chcete vyrozprávať, keď so mnou neviete komunikovať. Slobil som vám na konci včerajšej epizódy, že vám predvediem v tomto zápase nejakých našich dorastencov, tak vybral som troch. V bránke bude náš junior Tomáš Čemi, Reprezentačný brankár, ktorý má veľmi slušné atribúty, rastie z neho schopná konkurencia, dvojke Prokoba Valach. Potom budeme mať v, na tej pozícii vysunutého tvorcu hry čerstvého mladíka Dionýza Oravca. Je tak čerstvý, že som ešte nestihol ani načítať nové tváre, takže ešte je tu tá hrou vygenerovaná tvárička pre Dionýza Oravca. Nie je nejakým spôsobom úžasný hráč, ktorý by si zaslúžil byť v základe, ale z toho posledného náboru dorastencov je ten úplne najlepší. Potenciál má 4,5 hviezdičky, možno až 5,5 hviezdičky. Prihrávky 15, technika 15 vie prihrávať. Uvidíme, či to bude stačiť na to, aby predvedol dobrý výkon na vysvetom tvorcovi hry. A posledný hráč z juniorky je útočník Adam Kováč. Adam Kováč dlhodobo predvádza kvalitné výkony. Patrí medzi najlepších útočníkov, ktorých máme v juniorke. Nastúpil už viackrát aj v reprezentácii do 19 rokov už mi vyskočilo 3-4 krát od môjho realizačného týmu, že by si zaslúžil byť posunutý do Ačka, tak teraz dostane šancu sa predviesť. Vlastne bude hrať na pozícii Kosiho, koncového hráča. Misa je stále zranený, takže miesto toho, aby nastúpil hráč, ktorý nie je úplne fit, takto vyskúšam variantu, že tu nebude mať cieľového útočníka. Dal som tam Hanzlíka a jeho úloha bude tvorivý útočník, takže bude sa snažiť nie len teda dávať góly, ale vrácať sa po loptu a nejakým spôsobom rozohrávať je tie šance a v ideálnom prípade nahrávať Kováčovi, aby ten skóroval. Zvyšok týmu je viac menej klasický, čo sa týka hráčov, ktorí tam hrajú, ale veľmi neklasický tou stavbou. V útoku teda Hanzlík, Kováč, pod nimi Oravec, potom Kubisky na pozícii spojky, Kubisky po tom, čo nehral dobre v zápasoch, kedy som mu dal šancu, v ligových zápasoch, v pohárových hral dobre, ale v ligových zápasoch sa mu veľmi nedarilo, tak stratil úplne pozíciu aj rotácie, ale tak teraz dostane príležitosť ukázať, že vie hrať futbal. Na zaťahnutom tvorcovi hry dávam oddychnúť Bekimovi Drejovi, pôjde tam rekosilva, Silva, to je najstarší hráč na ihrisku. Pravo bude Derenda, vlavo som chcel Rozmana, ale Rozman sa zranil na 5 11 dní s pohmoždenou petou takže miesto neho príde náš jediný ďalší hráč, ktorý vie hrať vľavo a to je Helen No a obrana trojica bude taká zvláštna, župan dostane konečne oddychnúť, Amauri ako rozhravajúci obranca, Sokol takisto dostane oddychnúť, vpravo bude toto vľavo bude Larby, no a v bránke už spomínaný Čemi, na stredačke Valach, Huk, Enzo, Pedersen, Bekimdreju, Ugo Bertelli, no a Innocent Kosi. Poďme sa pozrieť na tento duel, musíme niektorým hráčom aj vybrať čísla dresov, tak Adam Kováč ako útočník by mohol mať nejaké relatívne rozumné číslo, tam je mu 23 -ku. a Dionís Oravec hodí sa mi k jeho menu 50 -ka. Dionís znie ako také meno pre 50 ročného chlapa, takže náš 16 ročný junior bude mať na drese 50 -ku. Žilina nešetrí sa, Žilina proti nám dáva v podstate to najsilnejšie čo má, tak aspoň uvidíme kde náš tým stojí pokiaľ neberie úplne zápasy seriózne a nastúpime s takou veľmi kreatívnou zostavou. Celý tým je ale dobre namotivovaný, dokonca na lavičke Tomáš Huk takisto ukazuje, že mu záleží na týme a naladil sa na rovnakú vlnu. Nastupujeme my vo svojej bielo-čiernej, proti nám Žilina v takej tej jasne modrej, čo by povedal, že až Belasej, ale nie je to Belasa, je to taká reflexná modrá môžeme jedným očkom hádzať na to, ako bude Slován so Spartakom hrať, ale v tomto dueli ide o to, aby sme videli, čo naši juniori dokážu, či dokážu držať krok s druhým najlepším tímom v lige, Emeška Žilina. Zatiaľ to vyzerá byť nudný zápas, jedna jediná strela na bránu za pol hodinu, ale to sa dalo čakať, náš tým nie je veľmi zohratý a Žilina tá bude pravdepodobne demotivovaná z toho, že napriek tomu, akú strašnú formu sme mali, tak oni mali podobne strašnú a nedokázali získať ten titul. Prvý polčas prebehol ako voda, nič sa dokopy nestalo. Na XG sme zjavne my lepší tým, ale je to 0,5 0,26, takže pravdepodobne nič moc a góly by asi nemali padnúť, ak ten duel bude takto pokračovať. Nemastne neslane. Spartak Trnava vedie 2-0 na Slovane, takže v tejto chvíli si Spartak vybojuje pozíciu tretieho a Slovan Bratislava skončí až štvrtý, To bude veľké sklamanie pre Slovan, ktorý väčšinu sezóny mohol hrať bez tej záťaže Európy mohol sa sústrediť na domácu súťaž, ale ja vám čo hovoriť. My sme sa mohli sústrediť na domácu súťaž a povedali sme si zhruba v apríli, že kašleme na domácu súťaž, poďme prehrávať. Teraz je tu súboj o loptu medzi Rekom a Živčákom, nakoniec Reko vyhral tú loptu, posúva doľava Helenbajovi, Helenbaj, Kubisky, Helenbaj, Kubisky, Dionys Horavec a Junior! Dionys, 50 dáva gól, 1-0 jeho historický prvý gól v historicky prvom zápase v týme je, ak sa nemýlim, dva mesiace, niekedy pred dvoma mesiacmi v marci bol nábor dorastencov. Tak takto si počkal na loptu, chomistek ho veľmi nekryl a trafil to kutičke. Vyhrávame 1-0. To je neuveriteľná zmena oproti tým duelom, kedy sme sa snažili a nic z toho, prehrávali sme. Teraz naopak máme na saláme a je to 1-0 s jedným highlightom. Adam Kováč tomu sa veľmi nedarí, príde tam Innocent ktorí sa vracia do reprezentácie, náspäť ho povolali. Derenda, nič moc, pošleme tam Enza, to je jedno, kde bude hrať Enzo, on hrá všade zle. A Huk miesto Tota, chlapci dôverujem vám, poďme dohrať tento zápas. Pohodičke, Spartak takisto kontroluje, zdá sa dôvod proti Slovanu, je to 2-0, Slovan nie je schopný nájsť gól, ktorý by sa dotiahol do inkasuje ďalší, prehráva už 3-0. My uvidíme, čo z toho bude. Dve minúty do konca. Je tu ešte šanca pre Žilinu vyrovnať, alebo pre nás možnosť rýchleho breaku dať gól. Kaňuk ide dopredu, ale jeho strela míňa bránku. Zdalo sa mi, že bol na zlej strane, nevedel si to prehodiť na správnu nohu. Ale tu bude ešte jeden highlight. Času je dosť, 30 sekúnd do konca. Helenbaj zahráva out. Prosím, traf nášho spoluhráča. Našiel nášho, Oravca. Helenbaj, Reko Silva, Kubisky, Oravec je tam voľný, ale on mi z toho nakopával loptu, Anko si nemá šancu získať a dostať sa do šance. Miesto toho Žilina ešte niečo zakladá, ale je to ďalší auda, asi to bude koniec. Mám taký pocit, že tento highlight je len taký výsmech futbol manažéra. Dívame sa na poslednú minútu, v ktorej sa nič nedeje. Reko si s Enzom nejako nerozumel, napálil to Reko do autu a vyhrávame 1-0. Nudný zápas toto je nudný zápas, o tomto by fanúšikovia mohli hovoriť, že sa to kopy nič nedialo. Oravec ako debutant dal gól, čakal som ten gól skôr od Kováča, ako veľmi potentného strelca v juniorke, ale nakoniec prišiel gól, nečakanie od nášho vysunutého tvorcu hry a Brankar Čemi 4, 4 strely na ňoho, ani jeden gól nepustil, myslím si, že celkom pekný výkon. Podľa XG to asi malo skončiť remízou, ale bol to duel, v ktorom naozaj ani jednému týmu o nič nešlo a my sme aspoň fanúšikov potešili, videli nejakých našich mladých hráčov. A Mauri, to ma veľmi teší, že obranca, ktorého som priviedol ako alternatívu k Županovi, konečne predvedol výkon, kde má hodnotenie na 7, lebo zatiaľ to bývala katastrofa. Oravec sa uviedol gólom. Uvidíme, či ho ešte v budúcu sezónu budeme občas badať v našom týme, ale je ešte veľmi mladý. Ja hráčom, ktorí majú 16-17 rokov nerád, dávam veľa priestoru, Myslím si, že by sa mali ešte trošku v juniorke vytrénovať, chytiť takúto zápasovú prax, trošku omákať našu taktiku a až potom by mali dostať príležitosť zahrať si s chlapcami veľký futbal. V ostatných zápasoch sa dokopy nič neudialo. Naozaj ten najpodstatnejší Trnava vyhrala, zvládla na tehelnom poli, respektíve na Národnom futboľnom štadióne. Zvyťaziť 3-0 a je teda tretia. Slovan s Dunajskou Trenčinom a Nitrou bude čakať súboj o to extra barážové Miesto v Európe. My sa teraz môžeme presunúť na záver, do toho takého bilančného okienka, ktorý nám poskyta, poskytuje futbal manažér. Tak a máme tu koncovú bilanciu našej sezóny. Môžeme sa pozrieť najskôr na to, ako hodnotí vedenie klubu a s mojim komentárom posily do klubu a odchody z klubu. Mali sme tu viacero drahých nákupov, napríklad Vladimír Sudar prišiel tuto tu, tu, tu za 2,1 milióna eur, ale to je maximálna možná suma, pokiaľ by sa splnili všetky klauzuly, ktoré sú v tom kontrakte. Sudar podával dlhodobo kvalitné výkony, odohral takmer celú sezónu, 5 gólov sám dal, na 11 prihral, ja som s ním bol veľmi spokojný. Súhlasím aj s tým, že Tomáš Prokop si zaslúži tú hviezdičku ako najlepší príchod do týmu, prišiel zadarmo. Je to veľmi slubný mladý hráč, ktorý každom atribúte je o trošku lepší ako Valach. Na konci dňa majú veľmi podobné atribúty, ale Prokop má všade, kde na tom záleží, o trošku lepšie atributy a podával veľmi dobré výkony. Na konci to priemerné hodnotenie 7,13. Myslím si, že mal 11 alebo 12 čistých kont a vytvoril nový rekord v, v klube. Rekosilva, ďalšia posila, veľmi dobrá. Prišiel za 74 tisíc eur. Myslím si, že teraz už má hodnotu cez milión. 825 tisíc, veľmi blízko miliónu a pokiaľ ho budeme chcieť predať, tak si myslím, že ten milión na ňom zarobíme, ale ja by som si ho nechal v týme. Podával až do záverečných 6-7 kôl, podával veľmi dobré výkony. Robert Hanzlík sa takisto neuviedol zle. 13 gólov vo svojej prvej sezóne, keď 14 krát nastúpil od, zač od začiatku, 16 krát ako striedajúci hráč. Pekná vizitka. Andrej Rožman, tiež som spokojný teraz ku koncu sezóny, keď sa Helen Bajovi až tak veľmi nedarilo a Laki bol zranený dlhodobo, tak prišiel, odohral čo mal, v dueloch, ktorých nastúpili, sme vyhrali 3-0, 1-0, 1-0 a nemám sa na čo stiažovať. A teraz aj teraz na konci sme vyhrali 1-0, čiže to sú 4 duely, v ktorých sme nedostali gól. Vyhrali sme ich dokopy 6-0. Krásne výkony aj od tohto mladíka. Rocky Drich, toho sme veľa nevideli. Kúpoval som ho s tým, že budeme hrať v Európe, čo sme nakoniec nehrali. Takže on bol trošku naozaj navyše. V budúcu sezónu pravdepodobne nájde miesto v zostave, pretože s tými duelmi, ktoré prídu, aj v Lige majstrov, potom ak sa nám nebude dariť, tak v Európskej lige, ak sa nám nebude dariť v Európskej konferenčnej lige, tak spolu s nimi zvládať ešte aj Národný pohár a domácu lígu bude veľmi náročné, takže tu by mal Rok Kidrič mať šancu ukázať v lige, čo dokáže. Enzo, veľmi zlé výkony, má tu priemerne 6,91, ale keď som od neho potreboval, aby zahral niečo, tak nikdy nezahral. Tomáš Huk, ten má slabšie hodnotenie, priemerne 6,82, ale povedal by som, že bol na úrovni Enza, a trošku lepší. Pretože od Huka som nečakal, že bude podávať kvalitné výkony, takže keď ma už aj sklamal, tak to nebolo také strašné ako u Enza. A keď som potreboval, tak tie skúsenosti bolo vidno. Niektoré zápasy, keď som ho poslal na záverečných 10-15 minút, tak naozaj trošku to utlmil, nebolo veľa highlightov, mal som pocit, že keď ho tam pošlem, tak nerobím takú veľkú chybu. Takže tam som s ním spokojný, aj keď teda 100 000 eur je pomerne veľa za takúto náhradnú možnosť. Navyše berie dosť veľký plat, berie 6000 eur mesačne a už je len jeden zápas od toho, aby sa mu ten plat zvýšil na tuším 7750, takže ešte to bude drahšia posila v budúcu sezónu. Hm, možno, ak sa nájde niekto, kto by ho chcel kúpiť, tak ho predám, ale je mi viac menej jedno, či v týme zostane, alebo nie. Sú to celkom cene skúsenosti, ktoré môže odovzdávať svojim mladším kolegom. Boris Taškovič Naša najdražšia akvizícia v prípade, že sa všetky bonusy naplnia, tak to bude až 2,6 milióna eur. Nemal až taký priestor ukázať, čo všetko dokáže, pretože sa pomerne skoro zranil, ale v dueloch, keď, keď si odmyslíme tie dva duely tesne po zranení, kedy naozaj nehral dobre, tak keď sme ho už videli hrať, tak podľa mňa podával kvalitné výkony a tie jeho atribúty, ktoré sú naozaj dvojciferné takmer všade, kde na tom záleží a v niektorých miestach sú veľmi vysoké, tak ho podľa mňa budú ťahať dopredu. Keď ho ešte trošku vymakáme, má len 18 rokov, keď sa nám podarí zvýšiť niektoré kľúčové atribúty, tak môže byť veľmi, veľmi efektívnym, veľmi dobrým hráčom na tú pozíciu defenzívneho záložníka na spojke. A Mauri, to je pre mňa osobne veľké sklamanie, myslel som si, že predvedie viac, má veľmi dobré atribúty, okrem hlavičiek je vlastne všade dvojciferný, má prihrávky 12, techniku 11, obrany za 15, mal byť dobrou náhradou za Župana, ale kedykoľvek som ho tam poslal, tak som sa bál o výsledok. Nepáčilo sa mi, ako hral. Z hráčov, ktorí odišli, tak mali sme tu na začiatku ten Exodus, Thiago Ruiz Díaz, Čečina, to boli tie veľké predaje, aj Martin Repa. Tak ja si myslím, že nechýbal nám žiaden z týchto hráčov. Možno Ruiz Díaz by to mohol niekedy ukludniť, keby bol stále v týme, ale okrem toho títo hráči nám vyslovene nechýbali. Rekosilva bol viac než adekvátna náhrada za Čečinu, ako taký starší záložník. Krajčírik takisto sme si veľmi nevšimli, že nám chýbal. Jeho aktuálna hodnota je 5,5 tisíca eur, veľmi sa mu nedarí ani v Šíbrami, bohužiaľ. Dominik Janošek za toho sme nakoniec dostali vyplatené plnú sumu, pretože odohral takmer celú sezónu za Jenisej Krasnojar, tu môžete vidieť 24 duelov. Ja som spokojný s týmto predajom. No a zvyšok sú mladí hráči, ktorí odišli za veľmi smiešne sumy. Čo sa týka hostovaní, tak musím povedať, že sa nám aj podarilo, to sú vlastne hostovania všetko z nášho klubu, ale tí hráči, ktorí boli u nás na hostovaní, tak s výnimkou Helen Baja som nevyužíval nikoho tak pravidelne. Bertelimu odišla forma, Enzo nebol bohviaký, Amaury nebol bohviaký, čiže zdá sa, že náš tým sa čoraz viac začína spoliehať na vlastných hráčov, čo je pochopiteľne dobré pre budúci vývoj a stavbu kádra. Už nevylepšujeme hráčov niekomu inému, ale sebe. Čo sa týka hráčov, ktorí teda od nás odišli na osťovanie, tak Silviu Kozma na to, že je to len 18-ročný Rumún, odohral v rumúnskej najvyššej súťaži takmer 15 duelov plus 4 zo striedačky, čiže dá sa povedať, že celú tú polku sezóny, na ktorú tam prišiel, aj odohral a hodnotenie 7,16 veľmi pekné. Erik Slovák, ten v druholigovej seredi, hodnotenie 7,18, 12 gólov, vystrelal jej postup, sered skončila prvá v druhej lige, Takže všetci naši hráči mali dobré hostovania. Neviem, kto tu mal najhoršie. Najhorší hráč na hostovaní Gaz White v Tepliciach 683. To nie je vôbec zle priemerné hodnotenie. Takže chlapcom sa darilo aj mimo nášho týmu, to ma veľmi teší. Teraz sa môžeme pozrieť na nejaké štatistiky z súťaží, ktorých sme hrali. Bohužiaľ boli len dve, a to Fortuna Liga a Slovnaft Cup. Takže vo Fortuna Lige s odretými ušami, ale nakoniec sme získali titul. Jedno kolo pred koncom. Teraz to vyzerá celkom luxusne 7 bodový náskok, ale veľmi dobre viete, že to také, tes, také luxusné nebolo a bolo to miestami veľmi veľmi tesné. Dlho to vyzeralo, že potom páde na druhú priečku už nebudeme mať v sebe tú silu, aby sme sa vras, naspäť vrátili na vrchol. Nakoniec to ale prišlo a už sme to tam udržali. Je to také dve penalty a dva výsledky 1-0, ktoré rozhodli o tom našom titule. Veďme si to predstaviť aj krajšie, ale berieme všetko boli sme lepší, ten titul sme si zaslúžili. Dajte mi vedieť do komentára, či si myslíte opak, či si myslíte, že sme mali prehnané šťastie a za to, ako hráči hrali, si ten titul nezaslúžili. Potom je teda druhá Žilina, tretí Spartak Trnava, do baráže ide Senica, môžeme sa potom pozrieť, proti komu pôjde do baráže a Ružomberok, alebo viete, čo ja na to zabudnem, poďme sa rovno pozrieť, proti komu ide do baráže. S Popradom bude bojovať v baráži, teda Senica čaká Poprad, Ružomberok ten iba 19 bodov, 4 výhry, 7 remis, 21 prehier, ten padne do nižšej súťaže a možno privediem nejakého hráča z berka, Majú tam viacero mladíkov, ktorí, nepozeral som ich zmluvy, ale možno majú nejaké dodatky, že ich môžete predať za toľko a toľko peňazí, pokiaľ váš klub zostúpi. Tak pokúsim sa nájsť takéto nejaké priepustky na slobodu pre týchto hráčov. Veľmi dobre vieme, je tam napríklad Bobček, vynikajúci útočník, ktorý mal dve sezóny dozadu, ak sa nemýlim, 25-gólovú sezónu. Takže tomu sú tam hráči, ktorí by sme mohli naozaj získať. Naše duely vyzerali nejako takto, veľmi dobré obdobie samých víťazstiev, ťahali sme dlhú šnúru, potom prišlo toto nepríjemné obdobie, tri prehry po sebe, začali sme strácať dých, Žilina nás predbehla, ale nakoniec tento tu koniec, 3-0, 1-0, 1-0 nás zachránili a nakoniec sme ten titul získali. Priateľský pohár, to je nič. A Slovná v Slovnaftkape sme teda vypadli v semifinále s Dunajskou stredou po nepeknom prvom kole, v, ktoré sme, v ktorom sme podlahli 4-0 tam sa viac menej rozhodlo o tom, že Slovnaft Cup nám túto sezónu asi patriť nebude. Dunajská streda nakoniec nezískala ten titul, ale podarilo sa to Žiline, ktorá vyhrala 2-1. To tu neukazuje, ale teda napriek tomu, že vedenie je sklamané, je to D, pretože chceli, aby sme boli vo finále. Ja som celkom spokojný. Na to, akú horibilnú formu sme mali, je semifinále celkom pekný výsledok k zapamätaniu najvyššie víťazstvo, čo sme dosiahli, bolo 6-1 nad Nitrou. Erik Sokol, náš stoper, dal hetrik. Zápas k zapamätaniu bolo víťazstvo 5-0 na Dunajskou stredou. OK, môže byť, ale Dunajská streda nás bola schopná poraziť vtedy, keď na tom záležalo. Našťastie sme ich porazili v tom jednom jedinom dueli, keď my sme to naozaj potrebovali v tom poslednom, čo sme zvíťazili 1-0. Ale je pravda, že toto bola úplne iná Petržalka, keď sme vyhrali 5-0 ako tá, ktorú sme videli na konci sezóny. A túto Petržalku chcem vidieť viac. Takto chcem, aby sme hrali, aby sme dominovali. Go sezóny dal údajne Bekim Dreju proti Žiline, to bolo ešte na začiatku, tam sme prehrali 2-1, 2. augusta. Pochopiteľne nebudeme sa na ňo pozerať, ale ja vyberiem opäť z gólov, ktoré som si zapísal počas sezóny, ich 5 najkrajších a vy potom na Discorde budete môcť hlasovať o to, ktorý gól sa vám osobne najviac páčil a Ivan nám ho potom ukáže v štúdiu v transferovom špeciáli. Keď sa pozrieme na financie, veľmi nám pomohlo to, že máme nového sponzora. Keď sa pozriete, tak to narastlo z 27 tisíc na 754 tisíc eur. Tak toto tiež kase pomohlo trošku udržať vyšší obsah peňazí, vďaka čomu sme si mohli dovoliť vyššie platy. Ostatné, výnosy, ostatné výnosy išli dole a to najmä preto, lebo sme neboli v Európe tie peniaze z Európy, pol milióna, čo sme získali minulú sezónu. Domáca súťaž zkrátka nedokázala vykryť a bolo to len 160 tisíc, 4,72 milióna eur za skupinovú fázu Európskej ligy versus 137 tisíc eur za semifinále Slovnaft a víťazstvo v lige. To je pochopiteľné. Najviac dresov predal Braňomisa. Myslím si, že aj medzi vami je to jeden z najvôbenejších hráčov. Potom Kosi, Hanslík, Kulibali a Reko. Toto svedčí o tom, aký vyrovnaný by aké výrovnaké výkony podávalo to útočné trio. Tri najpredávanejšie dresy, naši traja útočníci. Poďme sa ešte pozrieť na zostavu sezóny. Podľa futbalového manažéra to bol dvojica Nikosi Misa. Som s tým schopný žiť. Rekosilva áno. Keď zoberieme všetky zápasy, tak asi áno. Beckingdrewserem Pedersen takisto, len prehodený. Helenbaj a Sudar môže byť. Aj keď Helenbajovi išla forma ku koncu, mal hodnotenie 7,2 a za tých pár duelov na konci, kedy sa nám nedarilo, tak mu to spadlo po 7. To hovorí o tom, ako zle hral. A obrana trojica, župan, Sokol, áno, župan má byť strede, ale župan Sokol, Larby môže byť. Osobne by som mal asi problém vybrať toho tretieho obrancu, tak môže to byť Reduán. No a v bránke Prokop, ktorý áno, podával o niečo, o niečo maličko lepšie výkony. Podľa fanúšikov bol najlepším hráčom Inosenkosi, aj mladým hráčom sezóny. Najlepším prestupom do klubu bol Tomáš Prokop. Najlepší strelec 23 gólov dal Innocent si to bolo najmä vďaka tomu jeho božiemu módu ku koncu sezóny, keď dával hetriky, ako sa mu zachcelo. Najviac asistenci mal Rekosilva 16, to je slušný počet. Najlepšie priemerné hodnotenie Kosy. Bekim Dreu mal najviac skompletovaných prihrávok, čo je celkom umenie, keď už dohráte tak veľa zápasu ako Bekim. Bekim by som si dovolil povedať, že bol medzi tými nášmi mladými hráčmi, ktorí najviac rástol, ktorý sa najviac zlepšoval a vyslúžil si za to pozvanie do reprezentácie seniorskej a ja dúfam, že ho udržím v klube. Nemá žiadnu prepušťaciu klauzulu, nemali by ho kluby byť schopné vykúpiť, takže ja sa ho pokúsim udržať v týme, aby sa so Silviom Kozmom, s tým našim mladým rumunským talentom, pobil o to, kto bude nastupovať v Európe a kto bude nastupovať v domácich súťažiach. Tu máme aj prekonané rekordy, Rekosilva prekonal najviac asistencií, Tomáš Prokop najviac čistých kont, Innocent Kosi, to už je asi sumár, čiže dokopy za svoj život dal najviac gólov za Petržalku ligových, 51, Diony Zoravec ako najmladší hráč, to ste mohli vidieť teraz, Pál by aj najmladší gólu, áno, tuto dole je, 16 rokov, 34 dní, a najväčší, najdrahší prestup bol Boris Taškovič, ktorého bohužiaľ sme nemohli vidieť v plnej kráse. Takto vyzerá teda ešte raz záverečná tabulka, prvá petržalka druhá žilina tretí spartak, 11. senica 12. ružomberok. Ako náhle sa celok Petržalka v druhej polovine sezóny rozjel, už jej, už jej v ceste za úspechom nešlo, ne, nešlo zastaviť. Tak táto veta je totálny bullshit. Presne naopak. Ako náhle petržalka si vybudovala dobrú pozíciu v prvej polovici sezóny, tak napriek všetkým zlyhaniam, ktoré prišli v druhej polke, získala ten titul. Tak by to malo znieť. Ale dobre, je to hra, má svoje muchy. Poďme sa teraz pozrieť na hráčov v našom týme, ktoré by ma potešili, ktorých by som sa najradšej zbavil a aké miesta asi budeme musieť posilniť do budúcej sezóny. Takže tu máme pred sebou 25 hráčov, ktorí najčastejšie zasahovali do hry. Niektorí to bolo naozaj len občas, iní zohrávali integrálnu časť našej sezóny. Ťažko sa mi vyberá jeden, dve mená. To je veľmi, veľmi obťažné, pretože Dlho-dlho to boli tímové výkony. Nikto nehral zle, každý podával veľmi dobré výkony nad 7 priemerné hodnotenia. Ku to trošku opadlo, ale rozhodol som sa, že túto sezónu vyberiem až 5 hráčov, ktorí podľa mňa prispeli k tomu, že sme získali titul. Keď pôjdeme odzadu, tak je to brankar Prokop. Keď sa pozrieme na priemerné hodnotenia, bol Prokop o niečo lepší ako Valá. Keby sme porovnali štatistiky hlava k hlave, tak by Prokop zasa o trošku vyhrával, mal o trošku lepšie čísla a ja som sa cítil trošku istejšie pretože Valach bol schopný dostať gól ktorý som si myslel, že mal chytiť u Prokopa sa to stalo možno raz, dvakrát takže on je u mňa lepším rankárom z tejto dvojice potom keď sa pozrieme na obrancov tak je to Župan náš slovinský stoper ktorý je vlastne kreatívny má prihravky 12, techniku 13 hrá toho roz rozohrávajúceho obrancu hodnotenie priemerne 7,04 nestratil formu vlastne nikdy mal možno 2-3 slabé zápasy ale župan, na to sa dalo spolahnúť, tam som veľmi spokojný s týmto postom, čo už je väčší problém je, kto bude hrať po jeho pravici a lavici. Tí dvaja obrancovia nepredvádzali nejaké výkony. Čo sa týka záložníkov, tak veľmi dobrý dojem na mňa urobil Rekosilva, hodnotím ho tiež ako top 5 hráča, ktorý nám pomohol, najmä na úvod prvých 60-70 sezóny Rekosilva dominoval v zálohe, bol najlepším hráčom, potom prišiel Utun, tu môžete vidieť posledných 5 zápasov 6,66 takže on nás trošku zradil našťastie Šejku Libali začal hrať miesto Deho relatívne dobre potom taký záložník obranca to je Vladimír Sudár ktorého sme k nám priviedli natrvalo polke sezóny tento hráč, ako som si aj myslel keď som ho bral na osťovanie, že bude veľmi dobrý tak to aj potvrdil veľmi mu pomáha to, že je taký rýchly rýchlosť 14, zrýchlenie 14 má veľmi dobré rozhodovanie predvídavosť, predstavivosť vie nájsť tú skulinku, do ktorej prihrať má dobré centre, neustále sa zlepšuje, vynikajúci hráč. Som veľmi spokojný s príchodom tohto hráča. No a potom mi už zostáva vlastne len relatívne útok a tam to bolo asi najťažšie, pretože vybrať si medzi Misom, Kosim a Hanslíkom je skoro nemožné. 21 gólov Misa, 23 gólov Nkosi, 13 gólov Hanslík. Pravidelne dobré výkony, všetci traja majú hodnotenie nad 7. Asi najhorší bol Hanslík, najmä kvôli svojmu slabšiemu záveru sezóny. No ale pre mňa najlepší útočník Braňo Misa. Keď sme to potrebovali, posledné zápasy, on bol ten, ktorý vybojoval pokutový kop, vzal to na seba a premenil ho. Takže pravý ťahom týmu, najväčší srdciar, hráč, ktorý od nás nechce odísť, čo mu ja vôbec nerozumiem. Už aj kluby o stratili záujem, zistili, že to je zbytočné, aby ponúkali niečo za misu. Misa je Petr Žalčan a chce zostať v Petr tak za to takisto patrí do mojej top 5. -ky. Ak som na niekoho zabudol a myslíte si, že som ho mal spomenúť, tak mi dajte vedieť takú honorable mention čestnú zmienku si zaslúži aj Beckimdreju, ktorý ako som povedal pracoval na sebe za posledné obdobie sa veľmi vypracoval viac jeho atribútov išlo nahor získal dva štarty v kosovskej reprezentácii a podľa mňa ešte taký rok dva skúsenosti a hranie na tej pozícii tvorcu hry a bude jedným z kľúčových hráčov v týme takže to by bol môj pohľad na našich najlepších hráčov dajte mi vedieť opäť vy, koho by ste tam vyzvolili no a Posledná vec je, čo do budúcnosti, do budúcej sezóny, koho sa zbaviť a naopak koho priviesť. Keď sa pozrieme na kontrakty, tak to nie je také tragické. Kontrakt vlastne končí len Ugovi Bertelimu, ktorý tu bol na hostovaní a úplne stratil v, u mňa miesto v základe. Nepáčilo sa mi, keď nastupoval, takže ten odíde a nebudem sa snažiť priviesť naspäť rozmýšľal nad tým, že Enzovi zruším to hostovanie, pretože takisto nepodával Boh výkony. A zvyšní hráči tu budú ešte minimálne rok. Koho by som sa pokúsil predať je možno roka Kidriča, ak nájdem nejakú inú alternatívu. Máme tu aj toho mladíka Kováča, ktorého ste mohli vidieť v dueli proti Žiline, ktorý by si možno zaslúžil miesto miesto neho. Potom Tomáš Huk, ktorého by som sa zbavil len z dôvodu toho, že mu narastie plat, narastie mu plat na 7750 po odohraných 20 zápasoch a už odohral 19 ligových duelov. Takže to má, že naozaj blízko toho, aby sa mu zdvihol plat a nie je to taký kvalitný hráč, že by som chcel, aby bol v mojej top 10 najdrahších hráčov. Takže je možné, že aj Hugo ide, ale chcem na nich spraviť zisk. Pokiaľ ich nepredám so ziskom, tak si ich nechám. Nie, nebudem ich dávať preč. No a zvyšok týmu asi môže zostať taký. Nenapadá ma, kto by mal odísť. Lucky bohužiaľ bude chýbať je tu možné, že až do decembra. Takže budem musieť nájsť na náhradu a pokiaľ hráči, ktorí miesto Lakyho budú hrať, budú podávať dobré výkony, tak som ochotný Lakyho predať. Pretože po takom vážnom zranení nie je veľký predpoklad, že dokáže naplniť svoj potenciál a ak sa nájde nejaký tým, ktorý by, bol, by, ktorý by mi bol ochotný za zaplatiť povedzme pol milióna až jeden milión, ja ho ochotne predám. Je mi to ľúto, je to možno trošku cynické, ale takto to chodí, proste tento hráč tým vážnym zranením veľa stratil, už predtým nepodával až také oslnivé výkony a to tomu rozhodne teda nepomôže. Čím sa teda dostávam k tomu, koho budem zháňať na prestupovom trhu? A sú to najmä dve pozície. Je to stredný obranca. Hráči, ktorí tu, ktorých som tu mal teraz, nepodávali také kvalitné výkony, ako som si predstavoval. Erik Sokol má na konci sezóny hodnotenie priemerne 7,05, ale boli zápasy, kedy hral zle. Takže tu Erik bude musieť na svojej hre trošku zapracovať, aby si zaslúžil miesto v základnej zostave. Župan je asi jediný, ktorý má tú istotu, že bude nastupovať. A Mauri dúfam, že sa preberie a predvedie taký výkon ako teraz proti Žiline. Hodnotenie 7,1 sme tuším videli. 7,1. To by bolo fajn, lebo by bol potom náhradu za Župana. Larby tiež musí trošku zapracovať na sebe, ale nepodával najhoršie výkony. Todd, teraz ho tu ani nevidím, ale Todd to bol bohužiaľ hráč, tu je Miško to bol hráč, ktorý hm, trošku stratil dých, sa dá povedať, a už som ho potom ani nenechával hrať. Hral asi z nich všetkých najhoršie. A títo zvyšní hráči, ktorí síce vedia hrať v strede, ale nebudú tam hrávať ako Derenda, Rozman, to sú hráči na kraje. Na hostovaní máme len jedného hráča, ktorý by mohol nastúpiť do tej obrany a to je Valentino Esposito, ktorý podáva, má veľmi dobré hostovanie za sebou, 693 v Rumunsku. Niektoré atribúty išli trošku nahor, snaží sa, takže aj on je možnosť, ale tak či tak asi ešte sa pokúsim zohnať jedného, možno dvoch obrancov, jedného takého, ktorý by mohli do základu aj v Európe hrávať a jedného, ktorý by bol taká backupová možnosť, keď bude treba, tak nastúpi. Čiže obrancovia do stredu, no a potom náhrada za lakýho. Niekto, kto by mohol hrať na tej ľavej strane obrany, pretože v tejto chvíli tam máme Andreja Rožmana, ktorý je, podával dobre kvalitné výkony, ale nie je to hráč do Ačka ešte. Chýba mu tu jeden rok vývoja, trošku treba tie atributy zdvihnúť, aby mohol hrávať naozaj aj v Európe, takže našou jedinou možnosťou v tejto chvíli je Mark Helenbaj, ktorý ale pokiaľ nebude predvázať dobré výkony, tak nemám koho tam poslať. A ešte navyše Helenbaj nikdy nebol taký ten kreatívny back, ale skôr taký naozaj defenzívny hráč, ktorý je veľmi rýchly, tomu pomáhalo, ale ah, no vieme, pozrite sa, nemá tých veľa prihrávok. Ja tam potrebujem hráča, ktorý bude tvoriť veľa tých asistencií, takže by som tam chcel hrať obrancu, ktorý bude mať dobre centre, na ktorého sa bude dať spolahnuť nie len dozadu, ale aj dopredu. Možno ním bude Andrej Rožman, ale myslím si, že ešte jeden hráč by tu mal pribudnúť do defenzívy na tú ľavú stranu. Možno aj na pravú stranu, zasa ako náhrada za Sudara, pretože jeho aktuálna náhrada doprava je Derenda, ten je tu, ktorý ešte stále nie je úplne zžitý s tou pozíciou krajného obrancu vpravo, ktorý nepodáva úplne úžasné výkony, má tu v lige len 6,77 hodnotenie, takže pokiaľ Derenda nezdvihne svoju hru, tak aj tu možno budem hľadať ešte jedného hráča do, na pravú stranu obrany, ale to by malo byť všetko. Nemyslím si, že niečo viac potrebujem, do zálohy mám tých možností strašne veľa. Je tu Kulibali, je tu Kubisky, je tu Bekim je tu Sören Pedersen, je tu Reko Silva, teoreticky Enzo, pokiaľ začne konečne hrať futbal. Potom sú tu hráči na osťovaní, Zinedine Abed, ktorý má vynikajúce výkony a dva a hviezdičkovú kvalitu. Jose Gerson, Mauro, Silvio Kozma, tri hviezdičky. Mám veľmi veľa hráčov do stredu pola, aj Gaswhite teoreticky by sa tam mohol predstaviť. Takže stred pola je vyriešený, to už si musím len sám v hlave ujasniť, koho chcem mať do tej Ačkovej vlny a koho chcem mať ako náhradníkov. No a v útoku v tejto chvíli Missan, Kosi, Hanslík sú vynikajúci, Rok Kidrič možno teda odíde a je tu tá alternatíva Adama Kováča, ktorý keď sa pozriete tu vlastne nesúťažné duely, to sú ako keby duely v druhej lige, tak dal 38 gólov. Sú tam aj nejaké priateľské zápasy, keby sme to možno chceli vedieť presne, tak sa musíme pozrieť do prvej ligy dorastu. Tuto je 30 gólov dal v juniorskej lige. Skončili sme až 7, čo je trošku sklamanie, ale 13 gólový náskok na druhého najlepšieho strelca. Adam Kováč je podobný gólov ako bol Misa. Takto isto fungoval Braňo Misa, keď hral v našej juniorke. Takže Adam dostane pravdepodobne možnosť a bude povýšený do seniorského týmu a tým pádom mám štyroch útočníkov a nevidím veľmi dôvod na to, aby som zháňal 5. respektíve Rob Kidrich môže byť ten piatý útočník taký do počtu. Takže to by bola naša sezóna 2025-2026. Som strašne rád, že sme to zvládli a získali sme titul, druhý titul v priebehu troch rokov. V budúcej sezóne nás čaká Liga majstrov, a pomaly, pomaličky sa v reálnom čase blíži november, kedy vyjde Football Manager 2022. Takže by som mal trošku zrýchliť a mali by sme sa dostať čo najskôr k tým etapám, kedy budeme seriózne bojovať o skupinovú fázu ligy majstrov, aby sme splnili jeden z tých hlavných cieľov, ktorý táto séria si dala a to je postupy do skupinovej fázy ligy majstrov do vyraďovacích bojov. Budem sa takisto pokúšať aj o ten nový štadión, ale videli ste, ako to dopadlo minule dali, odmietli mi nový štadión, dali rozšíriť starý a zmenšili počet miest. Takže nebudem to tak skoro riskovať, ale ako náhle budeme mať za sebou ďalšiu dobrú sezónu v Európe, tak požiadam o nový štadión a snáď už nám ho vedenie povolí. To je všetko z dnešnej takej tej špeciálnej epizódy na záver sezóny. Dúfam, že sa vám páčila. Ak áno, tak je neváhajte dať like. Ak vás baví tvorba tohto kanálu a chcete vidieť ďalšie a ďalšie videá, tak sa stante odberateľom a žiadne video vám neujde. To je na dnes všetko. Majte sa pekne.